OK, v škole teraz preberáme nové učivo. Volá sa to, že všeobecná rovnica priamky. A nebudem zbytočne zdržovať, idem to vysvetliť. Takže, čo budeme potrebovať na riešenie? Toto je všeobecný vzorec ax plus bx plus c sa rovná 0 na všeobecnú rovnicu priamky. No a tuto si môžete všimnúť ten napríklad, že takto nejako vyzerá už hotová nejaká vyriešená tá rovnica. Tak to bude vyzerať podobne. Budeme potrebovať na jej riešenie normálový vektor. Ten sa označuje n a bude mať nejaké dva čísla, dva body a potom jeden bod priamky. No a ideme konkrétne na príklady, ktoré bude potrebné vedieť rátať. Nájdi všeobecnú rovnicu priamky zadanej bodom A a smerovým vektorom U. Takže tu máme bod A so súradnicami 2 a 1 a bod U so súradnicami minus 5 a 2. No a idem postupne vysvetliť všetky kroky riešenia. Takže nič sa nebojte. Poprvé, otočíme smerový vektor U a spravíme z neho vlastne normálový vektor. Takže my si musíme zistiť vždycky z účka budeme zisťovať ten normálový. A ten spravíme tak, že otočíme jednoducho tieto dva, v podstate tieto dve čísla, tieto dva body, tieto proste body otočíme. A pri jednom zmeníme znamienko, to som ešte zabudla dodať. Že je minus 5 a 2. Otočili sme, dali sme 2 a zmenili sme znamienko napríklad 5, že není tam už minus, ale je tá normálna 5. Samozrejme, mohli sme dať pri dvojku mínusko a mohli sme to spraviť aj že nemuseli sme meniť 5 znamienko, ale takto to je jednoduchšie. To je jedno, keď otočíte, že komu zmeníte to znamienko, hlavne, aby ste to mali otočené a pri jednom z nich zmenené to znamienko. No krok 2 je, že v podstate z tohto sme si my spravili v podstate nejakú všeobecnú rovnicu priamky. To znamená, že z normálového vektora, z tohto tu, keď už raz vyrátame, budeme vždycky robiť takéto niečo, že všeobecnú rovnicu priamky. No a toto sa môže rátať za bod x a toto za y. A my potrebujeme vždycky zistiť toto tu c. Takže dali sme si do vzťahu z normálového toho vektoru, že 2 a dopísali sme tam x plus 5y plus c sa rovná 0. No a z tohto teraz ideme v podstate rátať ten bod c a potom ho tu celkovo dosadíme a budeme mať výsledok. Takže bude sa to trošku rátať možno, že komplikovanejšie zo začiatku, ale dostanete sa do toho. Takže ja som si to tu sem opísala 2x plus 5y plus c sa rovná 0. No a čo som robila pri tomto? Že mi vzniklo toto. To je jednoduché. V podstate ja som nerobila nič iné. Vezme si napríklad túto farbu. Mala som toto. Jednoducho toto. A sem som dosadila tieto dve čísla. Tieto budeme potrebovať z bodu A. Dvojku aj jednotku budeme potrebovať a to na dosadenie. Dala som si tento bod 2. Sem. To je v podstate on. Krát 2 plus 5 krát 1. To znamená, že z tohto dosádzame za toto. Ja vám to ukážem ešte takto, aby ste si to vedeli predstaviť. Takže toto dosadili sme sem, toto dosadili sme sem a tieto sme si iba sem opísali. Plus c sa rovná 0. A teraz som išla rátať. 2 krát 2 sú 4, plus 5 krát 1 je 5, plus c sa rovná 0. No a čo som urobila je, že som jednoducho dala, že 4 plus 5 je 9. Ja by som to odporúčala dať do nového riadku, že by som to spravila takto. Že 9 plus c sa rovná 0. A čo jediné som spravila je to, že som toto prehodila sem a dostala som c. Takže c sa narovná minus 9. Tu sa to ráta proste takto. No a keďže mám už aj c, mám toto, tak idem si to dať v podstate do výsledku. Toto normálne 2x plus 5y plus a teraz minus 9. Takže bude minus 9, lebo plus a minus nám dáva minus. Takže jediné, čo tu vždycky zisťujeme, je, že z tohto normálneho smerového vektoru si spravíme normálový a z toho normálového potom robíme tú rovnicu.
teda hej, tú všeobecnú rovnicu priamky. A z toho potom ideme dosadiť ešte toto Ačko do tohto, aby sme vedeli jednoducho vypočítať to Cčko. A ak už máme to Cčko vypočítané, tak to len dáme späť do tohto vzťahu a máme výsledok. Toto je vlastne všeobecná rovnica priamky. Výsledok finálny. Idem ešte ukázať jeden príklad. Dúfam, že už v zrýchlenejšej forme. Takže máme zase nejaký bod A, máme tu súradnice -6 a -2 a Účko je 9 a 4. Spravili sme si z toho normálový vektor tým, že sme si v podstate otočili obidve čísla pri jednom zmení znamienko. Ja som sa rozhodla tentokrát pri prvom, -4 a 9. Z toho som si spravila rovnicu -4x plus 9y plus c sa rovná 0. A už som len dosadzala Ačko, že som dala -6 -2. Znamená, že išlo tuto a dosadila som to Ačko. -4 krát -6 plus 9 krát -2 plus c sa rovná 0. Išla som -4 krát -6, 4 krát 6 je 24, toto minuska sa anuluje, takže 24 plus 9 krát 2 je 18, takže -18 do zátvorky a plus c sa rovná 0. Išla som, že 24 normálne bude, že -18, lebo plus a mínus dáva proste mínus. A vyšlo mi, že 6 plus c sa rovná 0. Sem som si dala, že -6, lebo toto sa prehadzuje na opačnú, aby nám dostalo to c akože výsledok. C sa rovná -6. No a keďže toto už máme, tak c si iba dosadíme sem. A výsledok bol, že -4 plus 9y minus 6 sa rovná 0. Takže to je prvý tip, jak sa počíta a dúfam, že sa to dá pochopiť zrozumiteľne. A teraz máme ešte nájdi všeobecnú rovnicu priamky zadanej bodmi A a B. Ak A má 4 a -3 čísla a B má súradnice 9 a -7. Dobre, takže tu nemáme smerový vektor, ale máme tu body A a B. Vždycky, keď je takéto niečo, tak smerový vektor sa počíta nasledovne. Najprv si musíme smerový vektor vypočítať, aby sme mohli z neho dostať normálový. A smerový sa počíta tak, že si dáme na B, bod B minus A. To znamená, že Ačko odčítame od Bčka. Znamená to, že máme Ačko odčítame od Bčka. Som sa sekla. Bčko odčítame od... Nie, Ačko odčítame od Bčka. Správne. Teraz mi to dáva logiku. Takže ideme, že 9 minus 4 bodkočiarka minus 7 minus 3. To znamená, že iba spravíme, že 9 minus 4 minus 7 minus 3, aby sme to dostali a máme dostať 2 body. 9 minus 4 je 5 a minus 7 minus 3 je minus 4. Hneď vysvetlím prečo, lebo minus a minus je proste plus a minus 7 plus 3 je minus 4. Dostali sme bod a z tohto ideme urobiť normálový vektor. Otočili sme si teda číselka a pri jednom sme zmenili znamienko, ja som zmenila pri štvorke, aby sme mali všade kladné. Urobím si z toho všeobecný ten vzorec priamky, rovnice, či jak sa to volá proste. 4x plus 5y plus c sa rovná 0. A teraz si už idem iba dosadiť Ačko. Dosádza sa sem Ačko vždycky, nie B potom, ale A. A vypočítam si z toho C, aby som to mohla potom dosadiť späť do tohto a dostať tento výsledok. Takže 4 krát 4, to je 16, plus 5 krát minus 3, to je minus 15, plus C sa rovná 0. 16 minus 15, to je 1 plus C, sa rovná 0. Dali sme si, že minus tá jednotka a vyšlo nám C, že je minus 1. To znamená, že za tento otáznik pôjde minus jednotka. A tu už sme si to napísali. 4x plus 5y minus tá jednotka. A to máme výsledok. Takže takto nejako sa počítajú tie, zabudám stále názov, všeobecná rovnica priamky.